A je tam tá podmienka, že čím viac ľudí, tým lepšie, alebo by ste boli ochotní ísť do malého klubu, pokiaľ by boli splnené vaše podmienky vrátane tých finančných? Tak my hráme jednak monster koncerty, obrovské, pre 10 tisíc ľudí, s obrovskou aparatúrou a všetkým možným. A máme aj program, ktorý robíme teraz v Čechách, v divadle. To je veľmi taký komorný program, kde hráme len jeden klavír, jedna gitara, akustická a spev. A je to v úzkom kontakte s publikom, ľudí 500 až 1000 maximálne. A je to veľmi intimné a dobré. A strašne ma to baví. Takže obidvoje funguje. A na tých intimných koncertoch je dobré to, že tam sa vracame zase k ľuďom, že máme zase s nimi kontakt, lebo pri tých obrovských koncertoch my nevidíme nič, len svetla a obrovský hluk. A s ľuďmi sa vôbec nestretneme, lebo ľudia sú za bariérami a bodyguardi tu strážia a k nám sa nikto nedostane. Tým, že koncertujete málo, je to aj o tom, že potom už idete naozaj do každého takéhoto projektu úplne naplno, ako sa to len dá? Je to... No to vždy, to je jasné, to sa ináč nedá. Všetko robíme buď alebo. Keď to robím, tak to robím na 1000% a keď to nerobím, tak to proste nerobím, to je jasné. Teraz sa chystá ten koncert v Pezinku, po dlhom čase zase veľký opener. Že prečo práve Pezinok? No tak je to jediný opener koncert v tomto roku na Slovensku. A Pezinok je dobré miesto, ja mám to mesto rád. A je tam výborné publikum. No a hrávali sme tam na Amfiku, ale teraz je Amfik príliš malý, tak to robíme na futbalovom štadióne, je to 8. júna. A bude to monstruózna show proste. Dúfam, že ľudia prídu a že sa spolu zabavíme. Vy konkrétne tak to podrobne sledujete, že čo všetko tam bude nachystané, že čo by tam malo byť, nejaké tie, viem, že špeciálne letky by mali priznať, či aj z Ameriky a tak ďalej, že či sa konkrétne do toho nejako zainteresujete, alebo v podstate to necháte na ľudí okolo kapely a vy si len potom pozrite, že či je to tak, jak to bolo dohodnuté. No tak veľký tým ľudí na tom robí, projektuje to. 40 ľudí to 2 dní stáva. Sú tam obrovské, najmodernejšie efekty, všetko možné na svete, čo sa dneska používa, tam všetko je. Obrovská, šílená aparatúra. A ja, čo sa mi nepáči, tak to tam není. Ale ináč to projektujú ľudia, profici. Takže ja sa hlavne venujem tomu, že spievam a hrám a komunikujem s ľuďmi a čo tam svieti a čo sa tam robí. To ma až tak veľmi nezaujíma. A dávate vy organizátorom tiež taký nejaký manuál špeciálne, že do šatne, čo by ste chceli, alebo či vlastne na takéto veci si ani veľmi nepotrpíte, že no, koľko, kde, čoho by malo byť do bodky? Sú tam základné podmienky, hygienické a také veci, ale nič mimoriadne my nežiadame ani nemáme. Len proste šatňu, úteraky a WC, to je všetko. Alebo býva tak zvykom, že si niekto vymyslí, že tam chce nejaké špeciálne, neviem čo, potom to zháňajú chudáci cez internet, len aby im urobili problémy, nech sa chlapci zapotia, takže toto asi nie je vaša cesta. To nie je naša cesta, my sme skromní. Okrem teda toho Pezinku, asi niečo podobné v regióne, Čechy prípadne? V Čechách hráme koncertnú šnúru, tie Ela v divadle, no a to sa nám darí, sa nám to páči. No a na jeseň sa priberieme k produkcii ďalšie platne LPčky. A tá vyjde, keď bude hotová, predpokladám? No. To neviem, kedy. Takže dátum nemáte nejako stanovené? Nie, to nie. To u nás trvá, lebo my musíme veľmi pozadne robiť novú produkciu, lebo látka je strašne vysoko a nemôžeme si dovoliť urobiť nejakú chybu. Kedy ste sa zvykli spolupracovať s rôznymi umelcami? Máte ešte dneska také ambície, že prizvať niekoho na pesničku, ako napríklad Petra Naďa kedysi? A bolo ich viac samozrejme tých spevákov? Ja som nikdy nikoho neprizýval, prizývali mňa občas. A zatiaľ o ničom neviem, ani po ničom netužím. Ja si myslím, že my vieme to, čo chceme vyjadriť, vieme nahrať. No a jediný problém je, hovorím, že látka je hrozne vysoká a musíme veľmi opatrne tvoriť a to, čo pustíme vám, musíme si byť 100% istí, že je to dobré. Aj keď sa to ľuďom nebude páčiť, ale my musíme byť presvedčení, že to je ono. No a preto nám tak dlho trvá urobiť platňu.
Texty tam teraz kto bude písať? No, tak ja dúfam, že Boris Filan. Zostáva to v tejto? Paľo Jursa. A hoci kto, kto ponúkne dobrý text. S Borisom Filanom, teda on tvrdil, že väčšinou tie texty, ktoré boli, písal to, čo ste spolu prežili. Ano. To, čo ste spolu žili. Ano. Je to aj dnes tak, alebo už je to trošku niečo inom? Dnes ste asi v takom úzkom kontakte stále, ako možno pred 20-30 rokmi? Stále v úzkom kontakte a stále to je len o tom, čo žijeme, lebo ja iné ani neviem spievať. Ja keď nemám dobrý text, tak ja neviem spievať. Proste ja musím tomu veriť, čo spievam. A zatiaľ sa nám to darilo, že čo sme nahrali, tak to sedelo. A dúfam, že to tak bude aj ďalej.